Tak dneska tu máme ďalšiu epizódu. V predchádzajúcej epizóde sme sa naučili, ako si vlastne vyklikať nejakú tú Advantage Sales kampaň, aby ste teda mohli zbierať konverzie a samozrejme tržby pre váš e-shop, pre vaše podnikanie. A dneska si ukážeme najjednoduchšie, najrýchlejšie riešenie, ako vlastne si vyhodnocovať takúto kampaň, acety a vlastne reklamy priamo v rozhraní Meta Ads Manageru. Využijeme vlastne na to stĺpce, breakdowny a to bude vlastne ten základ, aby ste si mohli vyhodnotiť tie vaše e-commerce kampane. Super. Říkáš e-commerce, takže to bude primárně pro e-shopaře, ale případně, ale můžeme tam určitě říct ale něco i třeba v případě, když někdo generuje poptávky, že ono to vlastně je velice, velice podobný. Určite, ako si povedal, ono je to veľmi podobné, my si ukážeme ten základ a na tom základe, ktorý si vysvetlíme, už sa dá stavať ďalej. Či to budú nejaké reachové kampane pre brand awareness, alebo to potom môže byť práve niečo leadové, alebo po prípade aj engagement kampane pre boostovanie príspevkov a tak ďalej. Tak ja by som už nazdielal priamo rozhranie Ads Manageru. Ja som si pre túto konkrétnu case study teda pripravil náš testovací reklamný účet, kde nemáme takmer žiadne dáta a vlastne dneska sa budeme zaoberať týmito stĺpcami a rôznymi metrikami, ktoré tu môžeme vidieť. Meta si tu pripravila už nejaké populárne, predpripravené šablóny. Keď si na ne v tejto časti columns, teda stĺpce, klikneme, tak vidíme, že máme tu nejaký performance model, nejaký engagement model, delivery setup a tak podobne. My si vlastne tieto šablóny vieme vytvoriť vlastné na mieru, tak aby boli efektívne. Určite môžete používať aj tieto predpripravené, ale vlastne vždycky si je to lepšie urobiť na tú svoju case study a čo chcem práve v tých kampaniách vyhodnocovať. Takže ja by som sa do toho rovno pustil a potom si môžeme vysvetliť aj jednotlivé metriky. V tejto časti stĺpci zídem nižšie na Customize Columns, alebo teda upraviť stĺpce, a vlastne dostanem sa do takéhoto rozhrania, kde vidím strašne veľa nejakých sekcií, rôznych metrík. Môže to na tú prvú pôsobiť až tak chaoticky. A tu si ich vlastne v tejto ľavej časti viem navoliť. Mám tu nejaké ďalšie dodatočné vyhodnocovanie, napríklad pridanie do košíka, tak aký je počet, koľko nás to stálo napríklad, aká je po prípade hodnota, ak by sme sa bavili o konverzii. Takže toto všetko si tu vieme doplniť. V tej pravej časti tohto rozhrania už máme vybrané stĺpce, alebo teda metriky, ktoré chceme vyhodnocovať. Toto je vlastne z toho predvoľného modelu, ktorý som vybral. Ja vždy začínam tak, že toto všetko si vlastne odklikám, začnem si to postupne na novo budovať a vlastne keď si aj nejaký ten report vytvorím, využívam ho v praxi, zamyslím sa nad ním, tak čo je dobré, že postupne viem si tam doplňať nejaké ďalšie stĺpce, po prípade si ich prehadzovať tak, aby mi to dávalo zmysel. Ako by som ja určite odporúčal začať, je nájsť si možno nejaký prvý stĺpec alebo metriku delivery a teda keď si na ňu vždycky ukážete, tak Meta vám aj vysvetlí veľmi v skratke, na čo tá daná metrika slúži, ako ju môžete využívať a po prípade je tu ešte tlačidlo See More, teda zobraziť viac, kde sa o tej metrike môžete kompletne podľa nejakých metašpecifikácií dozvedieť viac a všetko si to vlastne preštudovať. Nám bude stačiť úplne, keď si nám ukážeme takto kurzorom a zobrazí sa nám ten úplný základ. Keď sa nad tým zamyslím, vlastne nad tou celou stratégiou toho vyhodnocovania, tak ja vždycky potrebujem vlastne vedieť, či je tá kampaň zapnutá, alebo aj ten adset, alebo reklama, či nie je náhodou pozastavená, schvaľuje sa, Meta tam nenašla nejaký error, takže potrebujem tam aj vlastne ten delivery, ktorý mi povie, že aký je aktuálny stav tej kampane. Či beží vlastne, zobrazuje sa našim zákazníkom, po prípade, či tam nemôže byť nejaká chyba, alebo či je napríklad naplánovaná, alebo stále v procese schvaľovania. Ďalej by som určite pokračoval tým, že si tam prihodím atribučné nastavenia, pretože potrebujem vedieť aj ja, aj napríklad klient alebo nejaký ďalší marketér, ktorý sa do účtu dostane, v akom atribučnom nastavení tá kampaň beží. Či to bude 7-day click, alebo to bude napríklad aj 1 dní po zobrazení reklamy, tak tie výsledky sú fakt rozličné a majú úplne iný vplyv vlastne na tú výkonnosť. Takže potrebujem si vedieť hneď povedať už v tom mojom prehľade, či teda som v tom 7-day clicku alebo 1-day view. Takže určite atribučné nastavenia. Ďalej, čo ma vždycky zaujíma a čo si tam pridávam, je nejaký budget
takže koľko chcem vlastne míňať do tej kampani, či už denne alebo lifetimeovo. A vedľa toho si vždycky navolím aj amount spent. Takže koľko som v danej časové obdobie, ktoré som si zvolil, už do tej reklamy alebo kampane minul. Následne si tam dávam tie základné e-commerce metriky pre nejaké vyhodnotenie výsledkov, takže buď to môže byť ROAS alebo PNO. Môžeme si sem kľudne už použiť vytvorenú metriku od mety ROAS a tiež by sme si sem mohli vlastne aj vytvoriť nejakú svoju metriku. Ak vidíte, že si chcem zadať nejaké PNO, tak vlastne Meta nemá predefinovanú túto metriku, ale čo je super, že vlastne v tomto rozhraní si tie metriky vieme vytvoriť. Ja by som sa pri tom pozastavil a poďme sa rovno pozrieť, ako na to. Jednoducho som si napísal PNO, zistili sme, že táto metrika neexistuje, takže sa nám zobrazila možnosť vytvoriť si túto metriku. Zobrazí sa nám ďalšie nejaké také mini rozhranie, my si to môžeme pomenovať ako PNO. Ak chcete, môžete si sem napísať nejakú descriptions, je to vlastne nejaká návratnosť tej investície do reklám a ako sa to vlastne ráta, tak existuje na to vzorec, vlastne koľko miniem do tej reklamy, vydelím to s tými tržbami, takže purchase conversion value, takže koľko vlastne získam za tú konverziu, za ten jeden nákup a vlastne krát 100. Je to taká, to tam vložím ako číslo, takže number. Je to taká základná metrika, vlastne, aby som si vedel vyrátať, ako som efektívny z hľadiska toho rozpočtu a čo mi to prináša. Případně ještě a už si vlastne len... Případně to ještě možný udělat, takže tam nebudeš dávat to krát 100, ale vlastně místo formátu, kde změníš numerik na procenta, tak to je vlastně taky řešení. Jo. Určite. Je to vlastne už na vás, ako si to navolíte. Určite skvelý dodatok od Dannyho, že kľudne si to teda môžete zvoliť percentá a vymažete to číslo. Ja by som to už nechal takto, ako to máme vlastne vytvorené a už ten proces dokončíme tým, že vytvoríme create metric. Tá metrika sa nám tu potom pekne zobrazuje a viem si ju zvoliť. Meta nám aj ukázala, že vytvoril som ju teda ja a aký vzorec využívame. V tejto pravej časti ešte môžete vidieť, že keď som sem pridal metriku ROAS, tak vlastne máme dve možnosti. Merať vlastne ten ROAS na základe tých externých udalostí na webe, alebo poprípade, ak sme si do Business Manageru pridali aplikáciu, vieme vyhodnocovať aj tieto metriky. Ak to necháme takto zakliknuté, bude sa to zmiešať, vlastne sa to zráta do jednej metriky a bude to potom aj pekne rozdelené, že viem si pozrieť každú zvlášť, ale ja väčšinou to takto vypnem a nechám si tam iba jednu komplexnú metriku. Čo nás vlastne ďalej môže pri tých e-commerce kampaniách zaujímať, môže byť určite teda ten základ, takže purchase, ten nákup, ktorý chcem merať na tom našom e-shope, takže si tu zvolím nákup, teda počet tých nákupov, aké boli vlastne tržby a vlastne koľko ma stal jeden ten nákup. A znova vidíte, že Meta si tu dala, že či chcem merať nákupy v aplikácii, na našom e-shope, nejaké dodatočné offline nákupy, ktoré tam viem dodávať, alebo potom Meta Purchases. Ja to robím tak, že všetky si takto pekne povypínam. Myslím si, že väčšina nejakých biznisov klientov aj tak buď tú aplikáciu nemá, alebo sa zameriava čisto na ten e-shop, takže takto vám to bude na začiatku stačiť. Potom si to viete, ako som povedal, prispôsobiť viacej na mieru a pekne možno aj porozdeľovať. Čo by som tak dodal z tých best practices, ak by sme sa sem zamerali na nejaký result, mohol by som sem dať result, teda tak ako tú kampaň nastavím na ten objektív, tak to bude vlastne ten výsledok, ktorý sa tam deje, tá konverzia. Ale potom častokrát býva vlastne taký problém, že to práve nemeria, ak tam tú aplikáciu alebo ten e-shop máte a meriate obidva tieto zdroje, tak potom to vlastne meria, myslím, že iba jeden. Takže je v tom taký menší prehľad, môže to miešať tie dáta, takže vždycky si tu zvolte takto ten objektív, ktorý chcete merať. Nedávajte tam vlastne result. Potom by som pokračoval ďalej, čo môže byť zaujímavé, tak je práve add to cart. Znova si tam môžem dať počet pridaní do košíka, aká bola cena za pridanie do košíku. Už klasicky to takto celé teda odklikám. A nejaké ďalšie dodatočné metriky, s ktorými by som pracoval, je určite landing page view. Vlastne koľko tých zákazníkov sa preklikne na tú našu cieľovú stránku, na ten e-shop, možno koľko nás stojí tá jedna cena za ten preklik. Určite, keď už sa bavíme o tej preklikovosti, tak by som sem zvolil metriku CTR. Dani? Ne, jenom k tomu landing pageu, jenom že pak
Landing page se Mm. počítá ve chvíli, kdy už se reálně načte ten facebookový pixel, to znamená, že ten člověk už odklikl nebo dal souhlas se změřením cookies. Jo, takže se vám pak může stát, že když třeba tam nedáte landing page, ale třeba link clicks, tak je tam bývá tam vždycky rozdíl mezi těmi vlastně dvěma číslama. Za mě, protože jako za nás, jako za social je lepší sledovat ty landing page view celkově, protože fakt reálně víte, kdo tam přišel a kdy vám to dal ten souhlas a už na tom webu opravdu něco dělal, už tam chvilku nějakou strávil, protože ty link clicks kolikrát můžou být, že to člověk klikne omylem a ani se ten web pořádně nenačte, jo, a je to takový dost zkreslený. Takže právě potom, když sledujete i tu cenu, vlastně kolik vás stojí přivést toho jednoho člověka na ten váš web, tak je dobrý koukat na cost per landing page view. Super, určite skvelé doplnenie. Ja už som to tu vlastne takto aj načrtol, ten link click. Viete si tú metriku takto zobraziť a je to vlastne ako Dani povedal. My chceme ten landing page view, keď už ten zákazník potvrdí cookies, keď už sa nachádza na tom e-shope a teda vieme to aj relevantne pripísať. Ja si ešte spomínam nejako x rokov dozadu, keď sa využívali nejaké traffic kampane, tak veľa marketerov tam robilo chybu, že vlastne už v tej traffic kampani bolo link click namiesto landing page view. A to už bol nejaký ten základný problém, ale tak tieto traffic kampane už nevyužívame. Keď sme sa bavili, alebo sa teda rozprávame spoločne o tých preklikoch, tak určite tam chceme metriku CTR, teda vlastne click-through rate. Koľkokrát sa reklama zobrazí a koľko potom vlastne tam máme tých dopadov, že ten zákazník príde na ten e-shop. Ja tu vždycky vlastne volím tento outbound CTR, click-through rate, vlastne tí zákazníci, ktorí sa dostanú na ten e-shop a odídu vlastne z toho meta prostredia. Takže toto si tu viem pridať a potom si viem podľa tejto metriky aj vyhodnocovať, že ako veľmi je tá reklama relevantná. To znamená, že ak má nad 2-3% CTR, tak si môžem povedať, že tých zákazníkov zaujíma a problém, ak by neboli dobré výsledky, nemusí byť práve v tej reklame, ale sú to veľmi soft metriky, záleží od situácie. Pre nás je vždy najdôležitejší tá cieľová kľúčová metrika, ten ROAS, ak sledujem nejaké, alebo to PNO, ak sledujem nejaké signály v mete a potom vlastne blended PNO alebo ROAS celého e-shopu a vlastne všetkých, alebo toho celého rozpočtu, ktorý dávam do toho marketingu. Případně ještě napadlo, ať se nebojíme jenom o e-shopech, tak si můžete takhle přidat třeba i lead. Tak vlastně, když tam zadáš custom, napíšeš lead, tak můžete měřit právě i ty poptávky, které vám chodí na tom vašem webu, když nemáte ten e-shop. Je potřeba to samozřejmě ale nastavit měření, aby vlastně do Facebooku chodila ta custom event lead. Ono, neviem, či mi to tu takto vyfiltruje, ale vlastne keď si sem napíšeme conversion, tak nám ukáže všetky tie konverzie, ktoré sa vlastne odohrávajú ako eventy na tom e-shope a práve môžeme si sem kľudne dať aj napríklad ten lead, môžeme si tam dať nákup, je tu nejaký subscription a vlastne všetky nastavené konverzie z tých predvolených, ktoré tam máme. A potom, ak si buď vytvoríme tú metriku, alebo ak sa teda nemýlim a nič sa nezmenilo, aj keď si urobíme nejakú custom conversion práve na tom e-shope, tak ju sem potom môžeme pridávať. A ak nie sem, tak potom do tej zložitejšej časti ads reporting, ktorý si ukážeme potom v ďalšej epizóde. Takže určite super point, viete si sem doplniť akúkoľvek konverziu, akú potrebujete. Čo by vás ešte vlastne mohlo zaujímať, tak je frekvencia reklám, to znamená, že v akom tom časovom období, ktoré si zvolíme, ako často sa tá reklama zobrazuje zákazníkom. Ja by som sa zameral na také na tú frekvenciu 2 až 3, ak by som sa bavil o nejakom retargetingu, remarketingu, kľudne by som išiel potom aj vyššie. Ak ale tvoríte nejaké Everness brandové kampane, tam už priamo v adsete si viete nastaviť túto frekvenciu, ako často sa má vlastne tá reklama zobrazovať. Zase platí pravidlo, že pokiaľ vám tá reklama, tá kampaň prináša dobré výsledky, tak veľmi si nemusím povedať, že tá frekvencia je vysoká, hej. Môžem to potom použiť na nejakú dodatočnú optimalizáciu, prihodiť tam nejaké reklamy, možno rozšíriť tú cieľovú skupinu, aby som mal tú frekvenciu práve nižšiu. A ja by som to vlastne už zakončil iba... Jo, ještě jenom k tomu řeknu asi k těm všem metrikám. Jsou to všechno, jak jsi říkal, jsou to signály, jo? Takže pokud máte dobrý ROAS, máte dobrý PNO, tak vás frekvence nemusí úplně tak moc zajímat, ale ve chvilku, když se vám ty výsledky těch reklam začínají zhoršovat, tak potom chcete hledat tu příčinu. A pokud například ta frekvence té reklamy je vyšší znamená, že třeba můžete mít za 30-denní časový okno třeba víc než 3, jo, to už bych bral, jako, že už může být trošku vyšší frekvence, tak
můžete jakoby to právě řešit tím, že tam vytvoříte nějakou novou reklamu, abyste tu frekvenci potom snížili a ta cílová skupina viděla za jinou tu reklamu a tím se vám třeba podaří snížit to PNOčko. Určite tak, ako si povedal, že zameriavajme sa vlastne na tieto nejaké soft metriky ako signály, ktoré potom využívam, možno hľadám nejaké dôvody, ale vždycky musíme si stanoviť tie hlavné KPIčka, ktoré chceme sledovať a keď tam máme tie sales kampane a chceme tie nákupy, chceme tie tržby, tak pre mňa tá smerodajná metrika je proste to PNO. Ale teraz dávame také všeobecné vlastne informácie, možno ako s tým pracovať. Samozrejme, ak by sme išli viacej do hĺbky, vieme tam využívať ďalšie metriky. Ale toto je úplne ten základ, ktorý by vám tam mal stačiť. Ja by som to vlastne takto, tento náš prvý vytvorený report aj dokončil. Vlastne môžem si ho tu vľavo dole uložiť ako nejaký... Promiň, ještě mě možná zajímal CPMko, bych tam možná chtěl vidět jako pro zajímavost. Já si ho tam teda většinou dávám. Znamená, kolik mě stojí oslovit těch 1000 uživatelů, nebo těch 1000 impresí, kolik mě to stojí. A abych třeba potom jako srovnával ty jednotlivé kampaně, případně reklamní sestavy nebo reklamy, jak se tam CPM mění. Třeba mě zajímalo, jak je CPM u videa versus u bannerů. Jo, pak například je zajímavý, když třeba děláte konverzní kampaň versus dosahovou kampaň, jak se tam to CPM mění v tom. Je dobrý to vědět, je to opět soft metrika, ale já se na ní koukám taky. Určite tam môžeme mať vlastne aj toto CPM-ko, vlastne tiež ho tam väčšinou dávam, dneska som ho tam aktuálne nedal, takže týmto by som aj uzavrel potom nejaký ten základný report, ktorý vyklikávam si väčšinou ja pre svoje účely a vlastne tuto vľavo dole si ho viete uložiť, môžete si ho nazvať ako performance model socials napríklad, alebo akokoľvek si ho nazvete, uložíte si ho a potom vlastne kde ho nájdete, tak v tejto časti, v týchto stĺpcoch, tu máte View Your Column Presets a máte tu nový preset, ktorý ste si vytvorili. A vlastne si naň kliknem a tu vidíte, že sa vlastne všetky tie stĺpce upravili podľa toho, čo my sme zvolili. My sme nechceli ukázať dneska nejaké dáta našich klientov, tak sme zvolili tento prázdny účet, ale ako náhle už máte spustené nejaké reklamy, nejaké kampane, tak sa vám tu pekne začnú plniť vlastne tie metriky a viete si to potom vyhodnocovať. Na čo si dávajte pozor je vždycky dátum. Aj skúseným marketérom sa stane proste, že vyhodnocuje si nejakú kampaň, hľadá nejaký dôvod a vlastne potom, že mal som tam iný mesiac, nebol to aktuálny dátum, mal som to zle zakliknuté, takže určite myslíte na tento dátum. My sme si tam potom doplnili aj tú atribúciu, takže nemusím si ju tuto manuálne voliť, hneď to tam vlastne uvidím. Ako taký základný prehľad vám to určite bude stačiť. Ako sme už spomínali, sú to nejaké signály. Ak chcete riešiť performance, tak riešte to na základe celého e-shopu a blendnutých metrík, či už koľko míňate, aké tržby prichádzajú, aké je tam to PNO. A potom, ak by ste mali väčší rozpočet, máte vyššie financie, tak si potom môžete dokúpiť nejaké externé nástroje, ako je Triple Whale, Heroes a ClickMotions a podobné nástroje, ktoré vám vedia dať ešte lepšie signály na tú optimalizáciu, ale väčšinou sú to subscriptions, sú platené a tiež, či sa na ne spoliehať, no musíte si to vlastne potom otestovať v praxi. Já si myslím, že do nějakých, nevím, jako 500 000 spendů měsíčně tyhle ty platformy stejně jako nejsou úplně potřeba, jo, že si bohatě vystačíte s tím, co je zde. Samozřejmě už chcete mít při nějakých větších spendech od nějakých 50 100 tisíc nahoru, už bych určitě měl nastavený conversion API. Jo, a to je vlastně to, že měříte ty data, které vám sem chodí na základě serveru a ne na základě cookies, takže jsou o něco přesnější. No, ale to vám opravdu teďka na začátku stačí. Možná ještě můžeme kouknout na breakdowny, když teďka bohužel tady to jako úplně moc nevidíme, že jo? Môžeme ešte pozrieť na túto časť breakdowny a čo tam vlastne nájdete, tak znova my tam máme filtrovať nejaké tie, ktoré najčastejšie používate, ktoré sú populárne, ale keď tu si scrollneme troška nižšie, tak sa nám tu vlastne zobrazí úplne nová časť a nejaké nové dimenzie, ktoré vieme využívať a viete si filtrovať vlastne tie kampane podľa nejakého času. Podľa dňa, podľa týždňa alebo mesiaca. Ja tieto metriky, vlastne tieto dimenzie veľmi nevyužívam, lebo tie dáta alebo ten atribučný model trvá určitý počet dní, potom aj tie dáta tam dotekajú v nejaký čas, takže toto pre mňa nie je relevantné. Ak by sme mali strašne veľké rozpočty,
veľmi veľa tých konverzií, tak v tom grafe potom už to dáva nejaký zmysel, keď mám strašne veľa tých dát. Ale ak som na začiatku, veľmi by som sa na to nezameriaval. Potom samozrejme nejaká demografia. Viem si tie kampane a reklamy vyfiltrovať podľa veku, podľa nejakého pohlavia alebo kombinácia a potom veľmi zaujímavé audience segmenty, ktoré už sme vlastne spoločne spomínali. To sú vlastne vaši existujúci zákazníci, engaged zákazníci, teda už vykonali nejakú akciu na webe, pozreli si produkt, pridali do košíka, nenakúpili a potom tretia časť vlastne akvizícia. Toto je veľmi zaujímavá metrika, tu by ste mali využívať vlastne vždy. A potom vlastne nejaká geografia, to znamená tá lokalita, či už je to nejaké mesto, krajina, ďalšie lokácie, ktoré tu potom máme, ak využívame nejaké komplikovanejšie metriky a vlastne teda nejaká delivery. To znamená, v ktorých placementoch, v ktorých platformách sa zobrazujeme, možno si sem vieme prihodiť nejaké device alebo potom aj platformu. A na záver už teda nejaké tie akcie. Dani, povedz. Ne, že mi tohle vlastně obecně jsou asi jako pro optimalizaci toho účtu, pokud vám jde primárně o konverze, tak tohle moc řešit nebudete. Je to pro vás takový nice to have, že to se na to můžete podívat, ale stejně vy to chcete nechat na té metě, aby ona sama si ty zákazníky našla. Ale za mě to je jako super mít teda ten přehled ve chvíli, kdy potřebujete víc poznat svoje zákazníky a mít o nich nějaký data, protože třeba můžete mít nějakou tezi, jo? Můžete mít tezi, že vaše produkty víc nakupují ženy v nějakém určitém věku a tady to vlastně můžete do určitý míry jako potvrdit. Když se fakt podíváte, řekne, OK, tak nejvíc se tu zobrazuje této cílové skupině, tohle pohlaví, tenhle ten věk v tomhle regionu a jako spíš k tomu jsou tyhle data dost dobrý, protože tohle třeba vy z Google Analytics úplně moc nevyčtete nebo rozhodně ne tak přesně, jako to vyčtete tady. Tak určite, takže hlavne je dobré, aby ste vedeli, že je tu takáto možnosť a keď ju niekedy v praxi budete potrebovať, kde ju nájdete a vlastne, že sú tam tie metriky pre to vyhodnocovanie. To by bolo pre túto epizódu a pre tento nejaký základný vyhodnocovací model všetko. Určite tu máme potom ešte taký komplikovanejší, možno aj nie komplikovanejší, ale viac komplexný reporting práve v tejto časti Ads Reporting, ale to už sme si pre vás pripravili do ďalšej epizódy a tam si vlastne môžeme ukázať, ako viete využívať rôzne grafy, rôzne tabulky pre to vyhodnocovanie a mať taký nejaký komplexný, ucelený report. Tu vám teda ešte ukazujeme potom konkrétne, ako tento model môže vyzerať v praxi s účtom, kde máte nejaké dáta. My sme samozrejme zatienili meno nášho klienta, o aký účet sa jedná, ale vlastne tie stĺpce sa vám potom následne takto naplnia a vidíte, že takto to vyzerá v praxi. Vidíme, či tie kampane sú aktívne, aký atribučný model využívame, koľko do nich investujeme a vlastne aká je tá návratnosť a rôzne ďalšie metriky. A tu podľa týchto už jednotlivých stĺpcov viete využiť tie signály a optimalizovať ďalej tie kampane. Jardo, díky moc, dozvěděli jsme se toho fakt hodně o tom, jakým způsobem číst data. Určitě v nějaký další epizodě si řekneme víc detailněji ještě, jakým způsobem na ty data můžete koukat v tom ads reportingu, ale hlavně si řekneme, jak ty kampaně potom můžete optimalizovat. Takže to ukážeme na nějakým konkrétním příkladu nějakého z našich klientů, jak vlastně nad tím přemýšlíme, když nám ty výsledky třeba moc dobře nevychází, co s tím se dá dělat a naopak samozřejmě pak, když ty výsledky jsou hodně dobrý, tak jak to škálovat. Myslím, že tato epizoda bude jako pro vás hodně hodnotná. Super, tak ja ďakujem veľmi pekne všetkým. Dúfam, že znova ste si tam našli nejakú tú hodnotu, ktorú potom môžete rovno využiť aj vo vašich účtoch a budeme radi za vašu spätnú väzbu. Super, díky, zatím. Ďakujem, majte sa.